moji sestry. A prajem vám milosť a pokoj od Pána nášho Spasiteľa Ježiša Krista, aby každý jeden z nás, z vás, zakúšali tie dobré veci, ktoré Boh v Kristu Ježišovi pripravil pre nás. Nikdy nesmieme zabudnúť, že to, čo máme, sme dostali. To, čo dávame, už sme vopred dostali. Takže všetko, čo máme, z milosti Božej máme. Všetko, čo sme, z milosti Božej sme. Mám obyčaj spomenúť častokrát, že najväčšie bohatstvo, ktoré človek môže mať, je milosť Božia. Tá milosť Božia spasiteľná, ktorá sa zjavila všetkým ľuďom. Ona každého človeka dovádza k poznávania dokonalej vôly Božej. Tak to je to, čo je potrebné, aby sme porozumeli, bratia i sestry. Viete, celá táto Biblia, či starý zákon, či nový, akokoľvek, ono je jedna kniha. Starozákon je obrazy. Nám vysvetľujú novozákonnú skutočnosť. Takže vidíme v tých obrazoch skutočnosť, ktorá je v Kristu Ježišovi ukázala ako dokonalosť. Starý zákon bol ten, ktorý predpovedal o príchode Kristovom, o jeho smrti, ale nič o cirkvi nevedel. Izraelovi bolo zasľúbené, že všetky tieto veci, aj tá zasľúbená zem, patrí jemu. Ale nevedelo sa nič dôkladne o cirkvi. To bolo tajomstvo, tak ako je zapísané a Pavol hovorí, že cirkev je tajomstvo, ktoré je zamlčané pred predošlými pokoleniami. Takže patríme do cirkvi. To je veľká milosť Božia, ktorá sa zjavila nám, ktorá odkryla toto tajomstvo, že každý jeden z nás máme právo, a to si myslíme hodnotiť, bratia moje sestry, všetci prítomní, že každý jeden z nás máme právo blížiť sa k nemu, až ku trónu milosti. Bola, kedy sa pristupovalo cestou, čo si z čiastky ukážeme, cestou cez obrady, cez rôzne obete, ktoré sa prinášali. Aj obete mali svoj smer, alebo cieľ, prečo boli prinášané, aj ako boli prinášané. Viete, a to je obraz. A skutočnosť je dokázaná v Kristu Ježišovi. Viete, on je ten, ktorý sa nikda nemení. Taký, aký bol na počiatku, taký je teraz a taký bude aj zajtra, aj napozajtra. Preto, aby sme vštepení do Krista, musíme zachovať tú podstatu, do ktorej sme vložení, bratia moji. Je to milosť Božia spasiteľná, ako som pripomenul, ktorá sa nám zjavila. Nesmieme nikdy zabudnúť. Z času na čas nás napomínajú tieto veci, ktoré sa okolo nás dejú, že sme iba dočasní hostia. Na čas sme sa ukázali, ale prichádza čas odchodu nášho z tejto časnosti. A veľká je otázka potom za všetkých ľudí, v ktorom smere, alebo kde zakončí sa život. Toto je veľmi dôležité. My ako takí, ktorí vyznávame Spasiteľa Pána Ježiša Krista, ktorého sme položili za základ svojej viery, v ktorom sme zložili všetky svoje problémy, ťažkosti. Veľa raz prechádzame cez ťažkosti. Ja osobne v posledných dňach, posledných týždňach cez ťažkosti som prechádzal. A je to tak, ako je. Viete, ale pozrite jednu vec. Každú jednu ťažkosť Pán o všetkom vie. Ak ťa prevádza cez ťažkosti, prepeľuje tvoj život a skúša sa, aby tvoj život bol čím čistejší, posvetenejší, aby sa tebe ukázala tvár, alebo obraz Kristov. Toto je to, čo je potrebné, aby sme vedeli. Hodiny idú rýchle. Chcem ukladať ešte na úvod tieto veci, ktoré si tak veľa raz spomíname, bratia moji sestry, ako som spomenul aj obeť. Viete, prvá obeť, ktorú v službe mal Áron kňaz. Hovorí nám Božie slovo, len skrátka tu ukážem význam toho. Čo sa toto žiadalo v tejto obeti? Aj čo ona znamená dneska pre nás? Lebo to, čo sa vtedy stávalo, to sa odzrkadľuje alebo uskutočňuje dneska. Vraví Božie slovo, že keď obetoval obilnú obeť, a vraví, že kadil a pálil to na oltári
A potom vraví, zabil vola, barana, pokojná to obeť bytnú, ktorá bola za ľud. A synovia Áronovi mu podali krv a kropil aj oltár dookola. A potom tento 19. verš, to je 3. Mojžišova 9. kapitola. 19. veršík vraví takto. A podali mu aj tuky z vola i barana, i chvost, i tuk, ktorý pokrýval vnútornosti, ľadviny a bránicu pečenia. A tu sa na chvíľu zastavíme. Pozrite, bratia moji sestry, je veľmi potrebné rozumieť aj význam, mať zjaveno, čo toto vlastne znamená. Toto, ak by to nebolo dôležité, tak by to nebolo tu napísané pre nás. Nebolo by tu. Na čo? Ale že je dôležité, aby sme porozumeli týmto veciam. Tieto podali mu tuky z vola aj barana. Znači aj vol, aj baran boli obetovaní. To boli starozákonné obete, ktoré boli dočasne, ktoré prikrývali hriech, odpúšťať nemohli. Starozákonné obete odpúšťať hriech nemohli, iba prikrývali, ako je napísané, do času napravdenia, do času obete Kristovej. Iba prikrývali. A potom vraví Božie slovo, že tieto tuky z vola i z barana. Tuky obaľu, tuk, ktorý pokrýval vnútornosti. A teraz je veľmi dôležité poznať, čo sa vnútornosti. A to si potvrdíme aj Božím slovom. Vnútornosti sa vlastne náš vnútorný vzťah, alebo naše vnútorné pohnútky k Bohu, bratia moji sestry. Naše city vnútorné, duchovné city. To sa tie vnútornosti, o ktorých je tu obrazne ukázané. A praví slovo Božie ďalej, že ten tuk, kedy sa nahromadil na tých vnútornostiach, sa myslel strhnúť a položiť na oltár, spáliť sa myslel. Aby vnútornosti boli slobodne čisté. A čo to znamená? Aby naše vnútornosť, náš duchovný život, vnútorný život, naše vnútorné city duchovné boli oslobodené od toho všetko, aby slovo Božie mohlo prenikať až do nášho svedomia. Tu je potrebné strhnúť ten tuk. Čo je tuk? Tuk sú veci tohto sveta, bratia moji, ktorí sa veľa nás chcú nahromadiť a prikrývajú tie city, ktoré sa v nás vnútri. Prikrývajú, človek veľa raz zabudne. O tom píše apoštol Pavel na viacerých mestách. Znači, to bolo potrebné strhnúť a položiť na oltár a spáliť. A potom vraví aj chvost. A teraz musíme si vysvetliť, čo je chvost, potvrdiť Božím slovom, nechce nič naspamäť povedať. Chvost. Vraví nám Božie slovo, keď Ján zjavení videl toho draka, ktorý bol zvrhnutý vraj, jeho chvost viedol tretinu hviezd, čo nám ukazuje, alebo zjavuje, že Satan svojim klamom tretinu hviezd, tretinu anielov zviezol. Čo znamená, že chvost predstavuje klam. Znači tieto tuky, to je tento tuzemský život, bratia moji sestry, trápnosti, s ktorými sa stretáme. A to si potvrdíme aj Božím slovom. A potom vraví, že keď je to všetko nahromadené, vlastne to je necitlivosť. Apoštol Pavel v liste Efežanom, aby som to potvrdil aj v Božom slove, v liste Efežanom, 4. kapitoli vraví, 17. veršík a naďalej. To len chcem mimochodom ukázať na to a potom prejdeme na druhú. To teda hovorím a osvedčujem v Pánovi, aby ste už viac nechodili ako ostatní pohania, chodia márniči svoje mysli. Naš úraz, keď sme očistení od toho všetkého, keď sa zjavila tá duchovná hodnota, znači tie vnútornosti, city naše, keď sa to je očistené, vraj, aby sme nechodili v márnosti svoje mysle, zatenení v rozume súd odsudzení životu Božiemu, pre nevedomosť, ktorá je v nich a pre zatvrdených srdca, ktorí, lebo aj v tom čase bolo to, lebo vraví, ktorí, keď odtúpeli do bezcitnosti, keď sa ten tuk duchovne nazbieral na ich vnútornostiach, tak odtúpeli do bezcitnosti, tam viac preniknúť slovo Božie nemohlo. A práve preto je tu ukázané obrazne, čo sa malo robiť. A potom vraví ďalej, vraví 22. verši, aby ste zložili podľa drievného spôsobu života vo vás vládnúšieho starého človeka, rušiaceho sa v klamných žiadostiach. Obnovovali sa v duchu
svojej mysle. Pavel apoštol Filipanom, z 1. kapitoly, 8. veršík vraví takto. Sám Pavel hovorí teraz o tých vnútornostiach, znači to, čo je v starom zákone ako obraz. To chcem potvrdiť slovom Božím novozákonu. A potom vraví 8. veršík. Lebo mojím svedkom je Boh, Pavel vraví Filipanom. Ako túžim po vás, po všetkých, vo vnútornostiach Ježiša Krista. Je vnútornosti, keď mu Boh v Kristu Ježišovi vložil, očistil a posvetil. Tam sa nenachádza žiadna špina tohto sveta, alebo očistený od každého tuku. To je význam toho tuku, kde sa myslelo to klásť na oltár. A vraví nám Božie slovo, že keď to všetko položili na oltár, vraví aj tuky a vraví potom ďalej. Potom pozdvihol Áron svoje ruky k ľudu a poženal ho a zostúpil od obetovania z obeti za hriech, zápalnej obeti a pokojnej obeti. A potom vraví 24. veršík, ak nejdem šorom. A vyšiel oheň spred tvári Hospodinovej a strávil to, čo bolo na oltári, zápalnú obeť i tuky. A keď to videli, všetok ľud skríkli radosťou a padli na svoju tvár. Znamená, keď človek dožije očistenia svojich vnútorných citov, svojich týchto vecí, ktoré Boh v Kristu Ježišovi vloží do človeka, vtedy prichádza jedna radosť. To je tá radosť, ktorú nemôže dať tento svet. Ako vravím, skríkli radosťou a padli na svoju tvár. A teda to je tá prítomnosť Božia. Ale 10. kapitola len krátko pripomeniem. 10. kapitola nám ukazuje jeden zlomok. Toto bola prvá služba Áronova, ale tu sa aj jeho synovia Nádab a Abichu. Aj oni mali priniesť, alebo konať službu. Viete, každá služba má svoje požiadavky. Služba moja ako kazateľa má svoje požiadavky. Nemôžeš tu zastať na rozprávam, kto vie čo. Slovo Bože nám hovorí a jasne nám odkrýva tie veci, ktoré sa v Kristu Ježišovi zverené nám. Tak praví Božie slovo, ale vraj synovia Áronovi, Nádab a Abichu vzali každý svoju nádobu na uhlie a dali do nich oheň a položili na nich kadivo. Kadivo do tej kadidelnici, čo bolo položené, je symbol modlitby a služby, ktorú oni mali prekonávať. Znači to bola jedna služba, vážna služba, lebo Boh nikdy nemá čo na žart. Ale všetko sa berie vážne. Vraví Božie slovo, že položili na ne kadivo. Ale čo? Ale obetovali cudzí oheň pred Hospodinom, čo im nebol prikázal. Nepíše, prečo bol cudzí. Nepíše, prečo bol cudzí. Ale nám ukazuje, že bol cudzí preto, nepíše, prečo keď vzali oheň, ale že bol cudzí preto, že mal sa zjať z toho oltára, na ktorom sa Boh ohňom priznal Áronovi. Sťade sa malo. Lebo pozrite, ten oltár predstavuje Krista, predstavuje obeť Kristovu, symbol. My čokoľvek robíme, všetko robíme tým spôsobom. Ako vraví aj, a to chcem potvrdiť, Pavel apoštol Kološanom, 3. kapitoly, praví, to som dosť rozmýšľal v týchto dňach o tomto všetkom. Že čo to vlastne znamená teraz vziať z oltára tie veci? Všetko, čo konáme, vraví 3. kapitola Kološanom, 17. verši. A všetko, čokoľvek robíte, teda služba, slovom alebo skutkom, vraví slovo Božie, všetko robte v mene Pána Ježiša, ďakujúc Bohu a Otcovi skrze neho. Tak tu nám jasne odkrýva, prečo to bol cudzí oheň. Pretože nešlo tým smerom, ktorým by mal. Veľa raz sa služby tak, ako sa služby vo svete, v cirkvách, bratia moji sestry. Všetko, čo robíte, čo začínate každú službu, začíname v mene Pána Ježiša Krista. Ja som sa tak od počiatku naučil a tak v tom trvám až doteraz. Čokoľvek robíme slovom alebo skutkom, akákoľvek služba je, ona je v mene Pána Ježiša Krista, to nesmieme zabudnúť, na chválu nebeského nášho Otca. Tak to je to, čo je potrebné, aby sme
vedeli, aby sme o týchto veciach rozmýšľali. Hodiny idú, prejdem teda základný oddiel Božieho slova. Aby som sa nezdržiaval na tomto. A to je zapísané v 1. knihe Mojžišovej a 25. kapitoli. 1. kniha Mojžišova, 25. kapitola. A potom naposledy prejdeme do Nového zákona. Ale chcem zase ukázať jeden obraz. Jednu skutočnosť, bratia moji sestry. Znači, 25. kapitola 1. Mojžišovej a 11. verš, kde vraví slovo Božie takto. V mene Pána Ježiša Krista, kde nám slovo Božie hovorí takto. A stalo sa po smrti Abrahámovej, že Boh požehnal Izáka, jeho syna. A Izák býval pri studni živého, ktorý ma vidí. Toľko prečítaných slov, sadnite sa. Sám to slovo má svoj hlboký význam. Ak hľadíme naďalej o Izákovi, ale ešte spomenieme si ešte vorečo. Ako prejdeme na Izáka. Hovorí Božie slovo, že už Abram, aj toto chcem dať význam. Aj si ukážeme Abram a Sáraju. Táto žena sa mu Sáraj volala a on sa volal Abram. Jemu dal otec jeho meno Abram. Čo znamená vysoký otec. Ako každý rodič, ktorý byl syn bol vysoký. A už teraz u Boha je všetko. Aj Sáraj. A potom vraví Božie slovo, že čo sa stalo, už keď pošli vekom, boli 15. kapitola tejto 1. knihy Mojžišovej nám hovorí, že ohlásil sa mu Hospodin, keď oslobodil Lóta aj tam ďalej, aj s Melchisedekom, keď sa stretol. Hovorí Božie slovo, že po týchto veciach stalo sa slovo Hospodinovo k Abramovi vo videní poveda. Neboj sa, Abrame, ja som tvojim štítom a tvojou odplatou veľmi veľkou. Toto je potešiteľné slovo. Bratia moji sestry, človekovi v ťažkostiach, problémach, aj keď zájde už do veku, do roku. A vraví nám Božie slovo ďalej. Ja som tvojou štítom a odplatou veľmi veľkou. Na to povedal Abram, o Pane Hospodine, čože mi dáš, keď ja odchádzam, už bol vo vysokom veku, bezdetný, a majiteľom môjho domu bude damašský Eliezer. Eliezer v preklade znamená Boh je pomoc. On mu dal meno Eliezer. Lebo v tom človekovi, tom sluhovi, znači to bol správca jeho majetku, v ňom videl viac, ako čo videl v synovcovi. Prečo nepovedal, že dá synovcovi Lótovi? To bude dedič. Odišiel svojou cestou. A tento zostal s týmto svojím pánom až do konca. A vraví Božie slovo, Boh sa mu ohláš. A vraví ďalej, ešte podal Abram, hľa, mne si nedal semena, a tak cudzí syn môjho domu bude môjim dedičom. Ale Boh sa ohlásil, nebude tento tvojim dedičom, ale ten, ktorý vyjde z tvojho života, ten bude tvojim dedičom. Už ako to išlo, všetko išlo, že nerozumel Abram celkom, vlastne Abram nerozumel celkom význam tohto, čo mu Boh vraví. A stalo sa 16. kapitola, nám hovorí, že Sáraj, žena Abramova, nerodila. Ale mala egyptčanku, dievku, ktorej bolo meno Hagar. To my veľmi dobre vieme, počuli sme, dočítali sme. Hagar, ktorá bola služkyňa v domu. A Sáraj riekla Abramovi, no vezmi si, keď nerodím, vezmi si ju a nak mi splodí syna. V tom čase bolo tak, ako bolo, bratia moji sestry. No dneska by sa to mohlo spraviť, lebo sme my dneska v Kristu novo stvorenia, to na rozum neprichádza tak. No ale tak sa stalo. A vraví Božie slovo, počala, keď bol tam, počala, a keď videla, že počala, zľahčila si svoju pani vo svojich očiach. Zľahčila si Sáraj. Ale čo chcem ukázať, bratia moji sestry? Chcem ukázať, že už po týchto veciach, čo sa stávalo, prečo sa narodil syn, ktorý nebol podľa zasľúbenia Božieho. Vraví nám Božie slovo, že ju táto Sáraj trápila, takže musela utekať. Utekám, anielovi vravela, utekám od tváre Sáraje svojej pani.
Ale ani Hospodinovi riekol, pokor sa pod jej ruku. Ale praví ešte riekol aniel Hospodinov, hľadte od nás si porodíš syna, nazveš jeho meno Izmael, čo znamená v preklade, ako je tu napísané, Boh počul. To volania tejto Hagar Boh počul. A ďalej chcem ukázať na druhé veci. Lebo Hospodin počul tvoje trápenie. To bude divoký človek, jeho ruka bude proti všetkým, bude 12 kníž a 12 pôjde s ňou. Dosť na tom dal aj túto význam toho a vlastne aký tento človek bude naďalej. Vieme, že Blízky východ je plný týchto Izmaelitov. No do tých vecí my zachádzať nebudeme. Ale chcem jednu vec ukázať, bratia moji sestry. A praví, tam, čo pri tom pramení bola, praví 13. veršek, a nazvala meno Hospodina, ktorý hovoril k nej, ty si silný Boh, ktorý vidíš. Lebo riekla, či ja ešte aj tu hľadím za tým, ktorý ma vidí. Preto nazvali studňa živého, ktorý ma vidí. Toto je prvo oslovenie tejto studne. Studňa, vieme, že v tom čase predstavovala život pre tých, ktorí chodili tam. Ktorí v tých horúčavách a ťažkých chvíľach života pristupovali tam, pili a každodenne ich udržiavali život pri tejto studni. A vraví Božie slovo, že tak sa volala studňa živého, ktorý ma vidí. A potom vraví 15. veršík. A chcem jednu vec ukázať, aby sme porozumeli. Aj to som dávno, veľa raz som toto čítal. Ale v týchto dňách mi prišlo na mysl, prečo sa takto stalo? A Hagar porodila Abramovi syna. A Abram nazval meno svojho syna, ktorého porodila Izmael. Prečo porodila pod menom Abram? Pretože bol podľa tela syn. Abram bol podľa tela syn. To meno mu dal jeho otec. Ale teraz meno Abraham mu nedal otec, ale dostal toto meno od samého Boha. A vraví Božie slovo, Boh sa mu ohláša a vraví 17. kapitola. Ja som El Shaddai, silný Boh všemohúci, lebo tak sa mu predstavil. Choď predo mňou a buď zdokonalý. A potom vraví, že už sa nebude viacej 5. veršík volať tvoje meno Abram, ale tvoje meno bude Abraham. Abraham znamená to otec množstva. Lebo som ťa učinil otcom mnohých. A učiním to, aby sa rozmnožila tak radom, ako tu hovorí Božie slovo. A vraví, ak budeš zachovávať moje slovo, moju zmluvu, ty aj tvoje semeno po tebe a tvojich pokoleniach. A tá smluva potom hovorí o obriezky a tak radom. Znamená, ale aj Sáraj bolo jej meno zmenené. Lebo bol zasľúbený syn, kedy sa mal narodiť, kedy ho Boh zasľúbil. Porodíš syna a nazveš jeho syn smiechu, Izák. A vraví, že tu dostal Abram, novo meno Abraham, a Sáraj dostala meno Sára, kňažná. Tak tuto bol rozdiel. Tento mal otcovo meno, narodil sa pod otcovým menom, aj pod materiným menom, ale vraví nám Božie slovo, že tuto sa zmenilo meno. Slovo Božie nám hovorí ďalej o tejto studni. Lebo chcem dneska hovoriť z Šiaského studnia. Prejdeme aj do Nového zákona. Hovorí Božie slovo, že Izák, keď už prišiel čas jeho, aby sa oženil, asi mal okolo 40 rokov. Hovorí Božie slovo, že Abraham poslal svojho sluhu, damašského Eliezera, aby mu vyhľadal ženu v jeho krajine. Aj tak sa aj stalo, aj odišiel tento služobník, aj vyhľadal ženu, aj vracali sa naspäť. Aj keď prišli, a Izák išiel im oproti, očakával a stále prichádzal a kde sa zdržal. Vraví 62. veršík 24. kapitoly. A Izák prišiel z cesty od studne živého, ktorý ma vidí. A býval v zemi na juhu. Táto studňa, ktorá bola prameň života pre všetkých, mala jedno svedectvo, bratia moji sestry. Ak je slovo Božie dneska táto studňa, má ono svoje svedectvo, je studňa živého, ktorý vidí aj mňa a vidí aj vás teraz.
Kedykoľvek, aj kdekoľvek sme, on je ten, ktorý vidí. Máme Božie slovo, ktoré je nevyčerpateľná studňa. Duch Svatý je ten, ktorý oživuje, lebo vraví, moje slovo je duch a život. Znači, Duch Svatý je ten, ktorý je tá živá voda, lebo oživuje toto slovo. Viete, bez Ducha Svatého to mohlo by byť len litera na papieri. Nič viac. Ale Duch Svatý je ten, ktorý oživuje toto slovo. Táto voda má život. Izrael voľa kedy pozdejšie, už neskôršie počas Jeremiáša vraví, že môj ľud odstúpil odo mňa, spravil dve veci zlé. Vraví, zavrhol mňa ako prameň živej vody a vyrúbal si cisterne, ktoré sa dočasne, ktoré nedržia v sebe vodu. To spravil. A to ukázal na spôsob v službe, ktorej nachádzal sa Izrael v tom čase. No ale vraví Božie slovo, že Izák chodieval tam, v tejto studni. A potom vraví, keď sa stretli, vraví Božie slovo, že voviedol do stánu Sáry svojej matky. Potom si pripomenieme to, čo sme si ako základný oddiel prečítali. Prišiel čas, že Abraham zomrel. Mal svoj vek, tak keď sme si prečítali, stalo sa po smrti Abrahámovej, že Boh požehnal Izáka. Požehnal ho preto, lebo syn zasľúbenia, nikdy nezabudneme. Tam, kde Boh dal zasľúbenia, každý pod zasľúbením má požehnania. Ak si vlastník, alebo nosíš zasľúbenia Božie, veď, že si pod požehnaním Božím. Že Božia ruka je nad tebou a že sa neopustení v ťažkých chvíľach, ale čokoľvek príde, akákoľvek skúška príde, bratia moji sestry, akýkoľvek oheň, nikdy, ak aj prejdeš, nepopáliš sa, ale ten oheň prečisťuje to, čo sa možno sebe nazbiera časom z vecí tohto sveta. A zas vychádzaš čistý. Zas vychádza vnútornosti sa čistie. To, čo sa v Kristu Ježišovi znovu zrodením dostalo, ostáva čisté, lebo svet sa lepí, veci z tohoto sveta sa lepia, žiadosti. Oni idú na to. Ale bratia moji sestry, čím viac sa lepia, tým pomenšie preniká pravda Božieho slova do srdca. Počuli sme včera dobrú službu, dobré veci o lásky. Viete, láska bolo pripomenuté. A tak som aj rozmýšľal, aj celý čas premýšľame, keď sa jedná o počúvaš, no sluší sa vypočuť človeka, keď hovorí o tej službe. Že láska, veľa rád môže byť láska rodinná. To je krátka láska. Dobré je milovať si rodinu. Láska priateľská. Aj to je dobré. Aj to je dobré, priateľská. Ale viete, pokiaľ to trvá, keď nevstúpíš voľa komu na mozgu, ja som to veľa rád zažil, tak stratíš aj priateľa aj všetko. Ale láska tá, o ktorej je brat pripomenul, láska Božia. Ona je tá, ktorá berie význam, viete z čoho? Z pravde. Lebo sám Ježiš Kristus a jediný On je pravdou. Ak tá láska vyviera z Neho nám, to je tá opravdivá Božia láska. Ona nie je založená na telesných citách, na rodinných citách, alebo už akokoľvek. Ale ona je tá, ktorá je výplod Svatého Ducha v nás, bratia moji. Toto je veľmi dôležité, aby sme vedeli. A vraví Božie slovo, že, ako som už pripomenul, a stalo sa po smrti Abrahámovej, že Boh požehnal Izáka, jeho syna, a Izák býval pri studni živého, ktorý ma vidí. Aj Izák, ako syn zasľúbenia, bratia moji sestry, na ktorom, kedy vedel, že má pomazanie alebo požehnania Bože. Aj on bol ten, ktorý pri tej studni. To je jeden obraz. Ale aj my vieme, že keď čítame Božie slovo a sme v službe, znači sme v tom všetkom nájdení, ako tu hovorí Božie slovo, pri studni živého, ktorý ma vidí. On je ten, ktorý ma vidí, keď čítam. On je ten, ktorý ma vidí, keď rozmýšľam a potom mi povie o vračo. Čo som, možno veľa raz som čítal, po niektorých veci neviem. Nevedel som. To je to, čo je potrebné, aby sme rozumeli, aby sme vedeli. Keď sme pod poženaním Božím, je vlastne to je syn podľa zasľúbenia Božieho. Táto studňa živého, ktorý ma vidí, sa chce im ukázať aj v Evanjelium Jánovom.
Nevolala sa studňa toho, ktorý ma vidí, ale predsa bola studňa toho, ktorý videl všetko. A inak si nájdeme Evangelium podľa Jána, 4. kapitola. Veľmi dobre známe nám slovo o žene Samaritánky. Ale prv ako prejdeme, aby som vysvetlil význam Samaritánov. Oni neboli čistí Izraeliti, ale nám hovorí Božie slovo v 2. knihe Kráľov, 17. kapitoly. Ja si tak náveky pozovracam a ľahšie sa snájdem. A vraví nám Božie slovo, že náboženstva národov, ktorí sa presťahovali do mesta, oblasť sa volá Samária. A do toho mesta sa presťahovali asýrsky kráľ, doviedol národy Babylona a tak radom. A vraj osídili ich v mestách Samárie, mesto synov Izraelovi. A zaujali dedičstvo Samáriu a bývali v jej mestách. Cudzinci boli, mali svoje náboženstvo, ale to nikto nebolo podľa pravej známosti. Ale vraví Božie slovo, lebo vraj na počiatku, 25. verši vraví, lebo na počiatku ich bývania tam, že sa nebáli Hospodina a preto poslal Hospodina na nich lvov, ktorí ich dávili. Prečo to tak spravilo sa? Aj toto som rozmýšľal, no prečo? Ak nechce, nechce. Bratia moji sestry, ak prišli do vlastníctva toho, ktorú Boh požehnal tú zem Izraelovi, ak oni tam prišli bývať, tak sa nemôže sa inak znášať, len tak, ako vlastník tej zemi robí. Boh dal tú zem do dedičstva Izraelovi. A pretože tam zišli, no tak sa museli spravovať podľa toho. Nemohli tak ľahostajne byť. A vraví Božie slovo ďalej. Preto povedali asýrskému kráľovi, národy, ktoré si presťahoval a osadil v mestách Samárie, neznajú obyčaje bohatej zeme a preto poslal na nich lvov. Usmrcujú ich, pretože neznajú obyčaje Boha zeme. Vtedy rozkázal asýrsky kráľ. Zaveďte tam jedného z kňazov, ktorých ste osťahovali v sade, nak idú tam a bývajú a nech ich učí obyčají Boha zeme. No tak teraz izraelský kňaz odišiel tam a vyučoval ich, ako sa má uctievať Boha. Znači, vyučoval ich zákonu Božiemu. A tak prišiel jeden z kňazov, ktorý osťahovali v Samárie a býval v Bétele a učil ich, ako sa majú báť Hospodina. Ale popri tom všetkom, ak sa aj báli, ako 33. verši vraví, Hospodina sa báli a svojim Bohom slúžili podľa obyčaje pohanských národov. Tam, odkiaľ ich odsťahovali. Viete, robili tak, ako robili. Boh ich nahátal. Uctievali Boha na voľaký spôsob, mali báze. Ale uctievali svojich bohov, svoje modlárstvo uctievali. A to som chcel ukázať, čo boli vlastne Samaritáni. Aj táto žena, o ktorej si budeme hovoriť. A čo vlastne to všetko bolo. Znači, pozrite, Evangelium nám zjavuje, kto je Pán Ježiš Kristus. A vraví, že tí, ktorí tam žili, mali problém s tým, že čo sa stávalo. A ako tedy poznal Ježiš, že počuli farizeovia, 4. Jánova, dnes prvý verši. Ako tedy poznal Pán, že počuli farizeovia, že Ježiš činí viacej učeníkov a krstí než Ján, hoď sa Ježiš nekrstí, ale jeho učeníci. Opustil Judsko a odišiel zase do Galileje. Ale 4. veršik nám dáva teraz podčiarku jednu vec. Ale musel ísť cez Samáriu. Musel ísť cez Samáriu. Znači tam, kde sa tie národy. Všade musel prejsť. A už v tom čase sa neznášali, ako tu si ďalej aj ukážeme. A vraví Božie slovo, a tak prišiel do mesta Samárie, zvaného Sichar, blízko pozemku, ktorý bol dal Jakob Jozefovi svojmu synovi. Aj tu Samaritáni veľmi zlý krok spravili. To, čo patrilo Jozefovi, jednému zvláštnemu mužovi Božiemu.
oni si to privlastnili. A privlastnili si aj tú studňu. Ešte nazvali, že otec bol ich Jákob. No dosť na tom praví slovo Božie ďalej. A bola tam studňa Jakubova. Ježiš teda unavený z cesty sadol si takto na studňu a bolo asi 6 hodín. To som dávno už dočítal, alebo videl, že 6 hodín znamenalo poludňa. Teda najhorúcejší čas dňa. A vraví Božie slovo ďalej. Vtedy prišla žena zo Samárie nabrať vody. Chcem ešte jedno povedať, kým nezabudneme. Že toto, čo sa stávalo ďalej, toto nebolo náhoda. Neprišiel Pán Ježiš náhodou v tej studni. Neprišiel Pán Ježiš, ajde, tu som sa našol teraz a už akokoľvek. Všetko to bolo plánsky. To si ukážeme aj naposledy. Všetko to bolo tak, ako bolo uložené Rade Božej. A Ježiš jej povedal, daj sa mi napiť. A učeníci odišli kúpiť potravu, tak on bol sám tam. Vtedy mu povedala žena, tá Samaritánka, ako to, že ty, súd, Žid, žiadaš odo mňa ženy Samaritánky, lebo vraj neobcujú vodu. A teraz ide to, čo Pán Ježiš ukazuje, akou príčinou prišiel k tejto studni. A ukazuje, že aj on ten živý, ktorý ma vidí, lebo odkryl všetky jej veci. Znači, pri tej studni, aj táto studňa dostala význam živého, ktorý ma vidí a ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. Ale to si ešte ukážeme. A vraví Božie slovo ďalej. A Ježiš odpovedal a riekol jej, keby si znala dar Boží a vedela, kto je ten, ktorý ti hovorí, daj sa napiť, ty by si bola jeho prosila a bol by ti dal živej vody. Znači voda, ktorá vyviera. Voda, ktorá vyviera. A vraví, teda pramen vody. A žena mu povedala, Pane, veď mohla mu len povedať tak, ako rozumela. My veľa raz ako ľudia vravíme len tak, ako chápeme alebo rozumieme. Hoci to má hlboký význam. Aj v tomto prípade toto malo hlboký význam. Žena mu povedala, Pane, veď nemáš ani vedra nabrať vody. A studňa je hlboká. Odkiaľ máš tedy tú živú vodu? Skede ti to teraz? Ako? Ale pozrite, ďalej sa koleso točí a zjavuje nám viac a viac tieto veci, ktoré sú veľmi zaujímavé. Lebo nemôžu sa zastaviť na jednej kapitole a ďalej nič. Ale sa odmotáva všetko ďalej, aby sme porozumeli význam týchto vecí. A vraví ďalej slovo Božie. Vraví 12. veršík. Či si ty azda väčší ako náš otec Jakub, ktorý nám dal studňu a sám z nej pil i jeho synovia jeho dobytok? A Ježiš odpovedal a riekol jej. Každý, kto pije z tejto vody, bude zase živý. To ukázalo dočasný spôsob života, bratia a sestry. A prirovnal to tejto vode. Každý, kto pije z tejto vody, bude zase živý. Dneska sa napiješ, ale zajtra zase budeš. To je spôsob, ktorým žijú ľudia na tomto svete. Nijako sa nemôže uspokojiť dneskajšom, na čemu zajtra, na čemu napozajtra, na čemu stále. A nikto nemôže prísť po to, čo povie, teraz toto je dosť teraz. Toto mám, toto je dosť. Pán Ježiš práve to núkal Samaritánky. Tú vodu, ktorú ja dám, to je tá voda, ktorá sa premení na prameň života večného. Praví Božie slovo ďalej takto. Ale vraj, kto pije z tejto vody, bude žízniť, ale kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, ten nebude žízniť na veky. Ale voda, ktorú mu dám, obráti sa v ňom na prameň vody, vyvierajúcej do večného života. A to je vlastne život ducha. To Pán Ježiš odkrýval teraz o život ducha. Ešte ona nerozumela. Viete, kedy začala rozumieť? Začala rozumieť, keď som aj ja začal rozumieť. Keď Boh pomaly odkrýval moje biedy minulosti. Vtedy som aj ja začal rozumieť. Ozri, kde mi bol rozum? Kde je to? Tak som veľa raz v robote. Tí, čo robili so mňou tam v zmene, váš sestra Topolsková tam bola, šila metly za nami, tak som sa veľa raz, prvák som bol pokrstený, obzeral, či je ešte tu.
Na veky mi bolo, že Pán príde a ja som ešte nehotový. Lebo mi odkrýval podstatu môjho starého života, ktorý som žil. To je veľmi dôležité poznať. A vraví Božie slovo ďalej. Tak a žena mu povedala, Pane, daj mi tej vody, aby som nežíznila ani nechodila sem naberať. Tu sa začína zobúdať túžba duše tejto Samaritánky. Tu sa postupne začína zobúdať v nej horač. A na to jej odpovedal Ježiš. Ide priamo. Každý krok má vymeraný ten Pán Ježiš. Každé slovo má svoj krok. 16. verši jej vraví. Na to jej povedal Ježiš. Iď, zavolaj svojho muža, prídi sem. A teraz tu prichádza do výrazu, do ktorého som hovoril, že aj on sedel a stretla sa s ním pri studni živého, ktorý ma vidí. A pozrite, čo vraví. A žena povedala, riekla mu, nemám muža. A Ježiš jej odpovedal, dobre si povedala, že vraj nemám muža, lebo si mala 5. 5 si ich mala. A tento, s ktorým žije, že to je mi tvoj. Viete, ako to človeka prenikne, čo keď sa odkryje, čo je tajomstvo len v tebe, aké sa to zjaví. To nikto tam nevedel, jedine ona vedela. A on jej to odkryl. A aj mnohé druhé veci jej odkryl, všetky veci, lebo povedala tým, všetko, čo som porobila, povedal. Ale vraví Božie slovo, ďalej. Vraj to si povedala pravdu. Znači, prvý nebol dobrý, druhý nebol dobrý a to je to každodenné začieranie z vody. Popije sa, dájdeš zajtra, dájdeš na pozajtra, málo si, dájdeš to. To ukazuje na dočasné potreby, bratia a sestry, ktoré nemôžu zadostiť to, čo je potrebné človekovej duši. Lebo duša človekova, ona sama vie, kedy je dosť. Ona sama o tom vie. A potom vraví Božie slovo, ďalej. Vtedy mu riekla žena, Pane, vidím, že si ty prorok. To prvo, čo prišlo, odkrytia v nej. Vidím, že si ty prorok. A potom prechádzali na biblický spôsob rozhovoru. Naši otcovia sa modlievali na tomto vrchu, ako Samaritáni. A vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde sa treba modliť. A či to je náboženstvo? A hovorí 21. veršík. A Ježiš jej povedal, ver mi, ženo, že ide hodina, keď ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme nebudete sa modliť k Otcovi. Vy sa modlíte a neviete čomu. Lebo sme si spomenuli, za to som dal aj úvode vlastne spomenúť, kto sa Samaritáni, aj ako oni slúžili, že nevedeli o tom. Vy sa modlíte, ale neviete čomu. A my sa modlíme, lebo vieme čomu, lebo spasenia je zo Židov. Jasne bol ukázaný ako prorocký výrok, daný v starom čase. A potom vraví ďalej. Ver mi, ženo, že ide hodina, keď ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme nebudete sa modliť Otcovi. Vy sa modlíte, neviete čomu, lebo spása zo Židov. Ale ide hodina a teraz je, keď pravím, modlitebníci budú sa modliť Otcovi v duchu a v pravde. A to sa tie zobudenie vnútorné city. Vnútorné, v duchu a pravde. Ten duch a pravda, to je súvis s Ježišom Kristom, bratia a sestry. To je to, čo je potrebné, aby sme rozumeli. Lebo aj Otec hľadá takých modlitebníkov, ktorí by sa tu tak modlili. Boh je duch a tí, ktorí sa mu modlia, musia sa modliť v duchu a v pravde. A to je vlastne tej slobode, kde je oslobodený od tých tukov, čo sme si spomenuli, čo Áron robil. To som nadväzoval, je tu potrebné rozmyslieť a chápať to, čo sa rozpráva. Lebo praví nám Božie slovo ďalej. A žena mu 25. verši vraj povedala, viem, že príde Mesiáš. Aj o tom vedela, príde, má prísť. A ktorý sa zovie Kristus. Keď ten príde, oznámi nám všetko. Keď ten príde. Znači čakala ju, ako čakala ho.
ako čakala Mesiáša. 5 zo 6 žije, ani to nie. Ale Božie slovo nám hovorí takto. A Ježiš je povedal, znači tu sa otvoril. Ja som to, ktorý hovorím s tebou. Ja som to, ktorý hovorím s tebou. Prvo je odkryl jej podstatu, jej vnútru, ináč by neverila. A potom osvedčil, že ja som to, koho čakáte, ktorý hovorím s tebou. On je pri tej studni živého, vidiaceho mňa. Videl, porozprával, otvoril jej všetky veci a ona vraví nám Božie slovo. Ďalej. Učeníci prišli, ale na tých veciach sa nebudem zadržiavať. 28. veršík vraví. Vtedy nechala žena svoje vedro. Znači tú svoju dočasnosť, to, čo potrebuje na každý deň. Nahala vedro, či plno, či prázdno, že akokoľvek bolo. Istotne bolo plno, lebo si pýta vodu piť. Nahala tam. Znači, človek sa stretne s Pánom Ježišom Kristom, bratia moji sestry. To osvedčenia Svätého Ducha vedie človeka na poznávania, že tieto dočasné veci sa ďalej. A vraví Božie slovo, nechala svoje vedro a odišla do mesta, povedala tam ľuďom. To svedectvo, ktoré si zažil na počiatku stretnutia s Pánom, nemôže človek zamúčať, nemôže človek položiť si na ústavu, na čo nepoviem nikomu nič. Ale vraví nám slovo Božie, že tašla a zvestovala túto zmenu v živote. Poďte a vidíte človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. Či nie je on Kristus. Poďte a vidíte. Pozrite, bratia moji sestry. To je vlastne to, čo vysvojila pred týma, ktorí v Sicháre bývali v meste. To je svedectvo tejto ženy. Svedectvo ženy, ktorá sa stretla s tým, ktorý ju vidí aj na takých mestách, kde sa nemyslela. Aj otvoril jej všetké veci. A vyrozprávajú všetko. Vedel všetko o nej. Vie všetko o tebe. Vie všetko a vedel všetko o mne, bratia moji sestry. Aj mi to odkrýval. Aj mi dal poznať, že to nie je dobré. Ale v tom som poznal lásku Božiu, ktorá ma zachovala od všetkých tých vecí, ktorých som bol. To je láska Božia. Lebo tak Boh miloval svet, že poslal svoj jednorodeného syna, aby dal obeť, aby sa zaplatilo raz za navždy to, čo si bol dlžný a vinúvatý pred Bohom. Poznať túto lásku Božiu, bratia moji sestry, môžeš poznať jedine zjavením. Znači, poznávame vierou, ale viera je založená na zjavení Božom. Lebo pozrite, viera je nie myšlienka našich, alebo v našom predstavzací myšlienkach. Ale viera je vlastne zjavenia Božie, to, ktoré znútra pochádza. A potom vraví Božie slovo ďalej takto. Vtedy vyšli z mesta a prišli k nemu. Od 39. veršíka, budem na dnes spomínam týchtoka, z toho mesta vyšli, z toho mesta mnohí tých Samaritánov uverili v neho, pre slovo tej ženy, ktorá svedčila, že vraj povedal mi všetko, čo som porobila. Na to slovo jej uverili. Vyšli z mesta a uverili. Praví Božie slovo ďalej. Keď prišli k nemu Samaritáni, prosili ho, že by zostal u nich. A zostal tam 2 dní. Vieme, že za tie 2 dní tam Pán rozprával mnohým také a ono tie veci, ktoré bolo potrebné, aby sa počulo. A vraví potom ďalej a 41. veršík vraví. A o mnoho viac ich uverilo pre jeho vlastné slovo. Znači videli ho, počuli ho a uverili v neho. A potom vraví, a žene hovorili, už viacej neveríme pre tvoju reč, lebo sami sme počuli a vieme, že toto je v pravde Spasiteľ sveta Kristus. Potiaľ to bol vyplánovaná cesta Pána Ježiša Krista pri tej studni, že by dokázal, že tá studňa živého vidiaceho mňa je dodnes platná, bratia moji sestry. Kdekoľvek sa pohybujeme, sme pri tom, ktorý nás vidí vo všetkom. Chcel by som na záver, aj s týmto pomaly budem končiť. Keď prišiel čas, pozrite, ale prvo ako to spomeniem,
Že Pán Ježiš povedal, keď poslal svojich 12 učeníkov. Na cestu pohanom nejdete, ani do mesta Samaritánu nevschádzajte, ale choďte radšej ovciam zahynuli z domu Izraelov. Prečo? Pre svoj krátky čas, ktorý mal na zemi, tak bolo záväzne, aby Izrael počul, lebo Izraelovi bol zasľúbený Mesiáš, Izraelovi bol zasľúbený Pán. Tak chodili tam a kázali. Ale po svojom zmrtvých staní, to je zapísané v skutkách, praví, a teraz choďte a budete mi svedkami v Jeruzaleme, v Judsku, v Samárii, až do poslednej končiny zeme, znači v celom Izraeli. A posledná končina Izrael, bo ešte vždy platilo len pre Izrael. Izrael, keď zavrhol evanjelium Pána Ježiša Krista, apoštol Pavel aj so Silásom otvorene povedali, vám sa myslel najprv zvestovať. A pretože odmietate a nesúdite seba hodných za to, obraciame sa pohanom. Vy a ja sme následníci tých vecí, ktoré je Izrael zavrhol tedy. Ale tých končiny zeme, to sa sťahovalo na Izrael celý. A pozdejšie sa to prenieslo na pohanský národ. Chcem ukázať 8. kapitola v skutkách od 5. veršíka. A pomaly idem ku koncu, lebo čas nám beží. A Filip zišiel do mesta Samárie a kázal im Krista. Prišlo prenasledovania, boli všetci v Jeruzaleme, ale prišlo prenasledovania učeníkov a rozprchli sa každý, kdekoľvek išli. A kdekoľvek išli, zvestovali evanjelium. Tak aj Filip prišiel do mesta Samárie a kázal im Krista. Ale oni už počuli o tom. Lebo vraví Božie slovo a zástupy jednomyselne pozorovali na to, čo hovoril Filip, čujúc a vidiac divy, ktoré činil. Znači, jednomyselne pozorovali na to, čo svedčil Filip o Ježišovi Kristovi. A vraví, 8. veršík vraví, a povstala veľká radosť v tom meste. Znači, zas prišlo do toho posvetenia, toho očistenia, bratia a sestry, že nastala radosť v tom meste. A potom vraví ďalej, 12. veršík. Ale keď uverili Filipovi, ktorý im zvestoval o kráľovstve Božom a o mene Pána Ježiša Krista. Pozrite, to, čo som aj v úvode spomenul. Či služba, či slovom, alebo skutkom, tá služba sa má dotýkať oltára na nápis v mene Pána Ježiša Krista. A vraví, zvestoval kráľovstvo Božom o mene Pána Ježiša Krista a krstili sa vraj mužovia aj ženy. Znači, doviedlo sa k tomu, že by sa krstilo. A potom neskôršie boli krstení aj Duchom Svatým a tak rádom. To som chcel ukázať z milosti Božej, bratia a sestry, že to, čo je potrebné pre nás ako ľudí, tuzemských občanov, ktorí sme sa nakrátko ukázali, to je to, čo je potrebné, aby sme rozumeli. Boh je ten, ktorý v Kristu Ježišovi nám dáva aj dary. Aj od samého počiatku dáva dary. Aj toto, čo poviem, zakončujem. Dáva dary. Apoštol Pavel, veriaci v Korinte, v prvom liste, ukazuje na úrady v cirkvi Kristovej. Jedných postavil Boh v cirkvi, apoštolov, prorokov, učiteľov, životvorné moci, dary milosti, uzdravenia, tak radom tu napočítuje tie dary. A potom toto, čo som záver nemohol prísť a pochopiť. Toto. 31. veršík vraví, no snažte sa horlivo o lepšie dary milosti. A ešte vám ukážem zvrchovanú cestu. Aká cesta? Aká cesta, aká cesta, aká cesta? O tých som veciach rozmýšľal. Všetké dary, tu sa dary. Zvlášť Korinci nemali nedostatku v žiadnom dare. Tak ukazuje apoštol Pavel. Ale aká zvrchovaná cesta? Ešte vám ukážem zvrchovanú cestu. Čo môže byť zvrchovanejšie od darov? A bratia moji, ovocia ducha. Dary sa na to danie, aby sa donášalo ovocia ducha. Vraj to ovocia ostane vám. Tak na vás Pán požehná, bratia moji sestry, aj toto slovo, ktoré sa hovorilo, hodiny nám rýchle idú, ale je čas aj počas a čas aj zakončiť. Teda to je to, čo som chcel preniesť. Že Boh je ten, ktorý je od počiatku istý. Ako sa zjavil Pánu Ježišovi Kristovi, on je ten istý včera, dnes
a na veky. A to žiada aj od nás. Aby sme my boli tí, ktorí by sme boli istí. Lebo prečo sa volá verný svedok? Ak je veriaci, v poriadku, ale ak je verný, znači stály je. Ak si ty verný, brat, moja sestra, tak znači si stály sluha Kristov. Stály. I dneska takto a sutra ovako. Stály verný svedok Kristov. Na Boh pokoja bude s nami. Požehnaj jeho slovo a na modlitbe, aby nám hlboko vložil na srdce naše tie veci, ktoré potrebujeme, aby sme boli pripravení a žili v tej príprave hotoví, keď príde Pán Ježiš, aby nás prevzal k sebe. To prajem všetkým nám. Amen. Usladíme sa a ďakujeme Pánovi.